Priatelia, nachádzame sa v katastri obce Liptovské Revúce v Národnom parku Veľká Fatra, kde rodina pána Karola desiatky rokov chovala hovädzí dobytok, pásla na horských lukách, ktoré sú takisto v katastri Liptovských Revúc. No bohužiaľ, vďaka zonácii a úradníkom Ministerstva životného prostredia desiatky rokov a život tejto rodiny sa úplne rozvrátil. Z jedného dňa na druhý museli úplne zrušiť chov a prestať chovať, lebo im to bolo zakázané vďaka zonácii. Presne toto ekoturisti robia. Zabíjajú vidiek, zabíjajú ľudí, zabíjajú rodinné farmy. Celé životy rodín proste úplne zničia. Pán Karol, prosím vás, povedzte vy pár slov, že ako to dopadlo na vašu rodinu, alebo ako to vnímate? Jednoducho, v tejto lokalite my pôsobíme zhruba nejakých 30 rokov. Z toho nejakých 20-25 rokov chováme, vlastne sme chovali extenzívny dobytok, pásli sme na holiach Veľkej Fatry. Dlhodobo sme nemali žiadne problematické vzťahy, čo sa týkalo využívania pozemkov, spásania, preháňania, napájania a rôzne tieto činnosti, ktoré sa vlastne ako náhle došlo k tejto zmene, ktorá v podstate v Národnom parku činila to, že sa zmenila štruktúra, do ktorej prišli noví ľudia, ktorí sú systémovo podľa mňa zaúkolovaní na to, aby spôsobili toto, čo sa stalo nám, že jednoducho bolo mi oznámené po mojej žiadosti, že týmto naša činnosť v Národnom parku môže skončiť, ak jednoducho nebude rozhodnuté v prospech toho, že môžeme tam ďalej pôsobiť. Museli sme sa obrátiť na orgány, v podstate, ktoré nám prenajímali štátne pozemky, Slovenský pozemkový fond, kde nám bolo odpovedané, že až na základe nejakého povolenia alebo od schválenia pastvy budeme môcť pokračovať. Pritom lesný úrad v Ružomberku, okresný úrad, nám dal povolenie na túto činnosť, ale za to, že v podstate sme mali viacej ako 30 dobytčích jednotiek, tak sme museli žiadať znova a tým pádom nám nebolo vyhovené. My tie pozemky, ktoré sme hore užívali, v podstate boli sme dotovaní priamými platbami, platbami vlastne na plochu, environment sa tam bral na to. To sme prelievali, cez iných ľudí nám vyrábali krmivo a my sme za tie peniaze, nepoužili sme ich pre seba, použili sme ich vlastne na chov zvierat. Mali sme uzavreté stádo, robili sme plemenitbu, boli sme zaklimatizovaní v tom prostredí. Nemali sme starosti, mali sme minimálne straty s dravcami. Hej, nebolo to brané do úvahy. Keď som prišiel do Bratislavy a spýtal som sa jednej nemenovanej úradničky na úrade, že či aj my nemôžeme mať dobré meso na strednom Slovensku, tak ona mi povedala, že ju to v podstate nezaujíma, lebo ona môže takto do Rakúska prejsť a tam si kúpiť, čo bude potrebovať. Takže asi tam to skončilo. Takže ja som bol rád, že som dokázal moje zvieratá umiestniť niekde tam, kde sa ďalej tie zvieratá budú chovať a niekto bude v tom chove pokračovať. Lebo si to nezaslúžili v podstate takéto správanie obyčajných ľudí, ktorí sa nevidia sami sebe ani na špičky prstov. Hej. Neberú do kontextu v podstate celé to, čo sa okolo toho deje. Hej. Iba jedna vec ich zaujíma. Čo? Za čo? Profit. Totálny profit. Poľnohospodár. Ak sa točí niekde okolo nuly, tak je strašne dobre na tom. A musí to robiť troška aj srdcom. Priatelia, tak ako vidíte, títo ekoturisti z Ministerstva životného prostredia, štátni úradníci nemajú absolútne žiadne zábrany. To sú ľudia bez chrbtovej kosti, ktorým nevadí, že zničia životy ľudí, že zničia celé rodiny, ktoré sa generácie starajú a pasú dobytok na horských lukách. Toto sme chceli. Ako som veľakrát povedal, Slovensko bez vidieka nie je Slovensko. Vidiek je chrbtovou kosťou Slovenska. A ako takto budeme zabíjať, budeme kresliť fialové kravy. Toto sme chceli. Ničiť životy jednoduchých, slušných ľudí. Priatelia, musíme to 30. septembra zastaviť, túto nezmyselnú aroganciu súčasnej aj predošlej vlády.